Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Zviera. Kačica je cestoviny. Ördek makana jer. At bir elma yer. Kvoň je jablko. Nejaké jablko. To určuje to bir, pretože elma. Jablko s určitým členom bolo elmai, ale máme tu bir, ten je určitý člen, ako vidíme tu. Alebo je to súčasne číslovka jedna. Kôň je jedno jablko. Zajac pije mlieko. Tavša. Süt. Süt. İçer. İçer. Köpek ördüler. Köpek. Pes je kačicu. Tú kačicu. Ördü. Yer. Sova pije vodu. Baykuş. Baykuş. Su. Su. İçer. İçer. Bu bir yengeç. Toto je nejaký krab. Yengeç. Áno. Evet. Krava pije mlieko. Inek. Süt. Süt. İçer. İçer. My jeme tú kačicu. Bis. Kačica. Ördek. Baba. Lenže budeme meniť spoluhlásku. Nastane spoluhlásková mutácia. Sa to zmení na g s mekčením. Treba ešte koncovku. A jeme kmenie jer. A koncovka prvej osobe množného čísla pri slovesách je is. Bis erdei ieris. Perfektne.